Čaute, ja som Mohamed 30034. Ako ste mohli vidieť, dneska som natočil ďalší vlog v byte 1, zajtra možno bude byte 2. Práve som sám doma, toto je večerný vlog. Ak mi neveríte, že som sám doma, tak sa môžete pozrieť. Je tu úplne ticho. Mama išla so sestrou do obchodu. Ja sa práve nudím, pijem šokatu. Ako viete, Fanta šokata, čo som vám hovoril, že si ju pôjdem kúpiť. Stalo sa, takže zajtra natočím nejaké 3-2 videá, teda vlogy, prepáčte. Čo ďalej? Takže dali by sme, že napríklad, no to je vlastne všetko. Za chvíľu to mama, takže radšej to vypnem, lebo ma zabije. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a koment. Čo ďalej? Vaša.